Počúvaj, však ale my si môžeme koledovať. Ani Vianoce. Čo chcete, chlapci? Toto je vánočné osvetlenie. Nezaručia každému... Karol, čo si zase urobil? No tak trošku sa to komplikuje. Zaslúžený pokoj. Ešte, ja som nad tým rozmýšľal. Jakub, ja musím odtiaľto čo najrychlejšie odísť. Taký si mi odporný, že ja sa ťa nedokážem už ani dotknúť. Panelák. Dnes o 20:20 na Jojke.